religie. Napríklad na ulici na mňa kričia, že hej, hetej, hej, Jožko, odfotím sa so mnou, odfotím. Ale ja už mám aj cením urobený, keď sa chceš odfotiť, tak pekne zaplať 5 eur. A je taká akcia, že ak je skupinková, tak akcia je, že jeden človek v tej skupinke má akciu 1 euro. Takže čo ja viem, je 8 ľudí, tak si zaplatí 8 euro. Ale keď je napríklad samostatný človek, 1, 2, 3, tak nech si zaplatí 5 euro. To je môj cenník. To je trhový mechanizmus. A moja tarifa. A tiež, keď si na fotia, tak... Keď nevidíš... To je ich šikovnosť, ale keď ťa požiadajú, to by bola tvoja blbosť, keby si povedal, že nie, zadarmo, zadarmo dneska ani kurva nehrabe. No jednomu som povedal, že zadarmo sa ani pes nevysl***e. Tak. A to som povedal, myslím, že správne. No. A zadarmo sa s nikým nebudem fotiť. Keď ťa požiadajú, dajú. A keď nie, ukradnú. No, však kradnú. Všade všetko.